Takže čaute ľudia, ja vás vítam nového videa. V tomto videu urobíme tutoriál, ako sa pripojiť na moju milu. Bude to 1. mája, dúfam, sa mi to podarí. A budeme v tomto videu si to teda ukázať. Môžeme ísť rovno na to. Dobre. Zapneme si na Google a napíšeme luk hamači, alebo hamači. Ja to mám hamači, ale niekto sa to píše hamači. Hľadáte takto stranu. Potom sa vám túto naskočí. Tam sa prihlásite. Musíte sa potom, keď to budete mať, niečo naskočí takéto, ale že to nebudete mať toto. Pokiaľ sa chcete napojiť na môj server, dajte tam tento kód a heslo Tomásko 2905 alebo všetko spolu, všetko čo povieme spolu, alebo Tomásko 2905 2013. To skúste a pokiaľ vám to bude fungovať, dajte potom tento kód 2905 2012 a to si tam zadáte. Potom ja uvidím, že tuto sa niekto na mňa pripojil. Tak viem, že niekto sa to hrať. Nemuseli sme žiadne vedie dávať, ale môžete dať aj. Ale keď chcete napríklad s kamarátom, tak si to jeden z vás musí vytvoriť. Tvoj kamarát alebo ty. Potom toto dáte, keď sa budete zmeniť pripojať. Ale keď chcete urobiť vlastne, tak si dáte toto, že create. A toto vám to je takto vám to nás. Ja som naučila tvoriť, není to ťažké a je to docela ľahké. Dúfam, že som vám v tomto videu pomohol. Ale predtým, keď to budete robiť, tak to je to všetko v Minecrafte. To bude každý, keď myslíte o Minecrafte. Zapnite si jednoletý Minecraft, úplne to jedna. A teraz to zapnete, prečo som vám nepovedal, určite pomoc. Ja, že sa Tomáš volá, ale prečo som na tomto? Vysvetlím mi to niekto? Neviem, asi mi to nikdy nevysvetlím to. A prosím vám to, tu si zatiaľ ne, a tuto, veď úplne dole, a tuto vám to naskočí. Dúfam, že sa vám tomto pomohol. Tak, nechajte sa užiť a aute.